tipo vyzývateľ. Môj práč. My stávame šokovým. My volíme farby, ktorý uvieraj my. Takže prvý ťah bude náš. To si nemyslím. Môj hráč začne prvý. S týmto chceš bojovať v tomto malom priestore? Nie teda Boh rozhodne, koho hráč pôjde prvý. Obraciam sa na vás, vážený rozhodcovský zbor. Buďte prísni, ale spravodliví. V šachu sa veľa hovorí o tzv. Technickom dopingu. Rôzna výpočtová technika, tablety, mobily, smartfóny dokážu veľmi rýchlo zanalyzovať jednotlivé pozície a snažíme sa hráči, možná aj niektorí tréneri a rodičia, potom dopraviť rôznymi prostriedkami informácie hráčom. Ja vás chcem poprosiť, dodržujme pravidlá fair play. Šach hrajú dvaja hráči. Nech zvíťazí lepší, ktorý bez cudzej pomoci dokáže ukázať viac šachového umenia. Rozhodcovia to nebudú mať jednoduché. Tento rok sa prezentovalo takmer 270 hráčov a hráčok. Obmedzené priestory nám nedovolujú a nedokážeme zachytiť všetky snahy o nie celkom férovú hru. Preto chcem poprosiť všetkých rodičov, trénerov, aby využili aj už moderné technické prostriedky na sledovanie týchto partií. Dovolte mi na záver ešte raz vás privítať v prekrásnom prostredí na Liptove. Vítajte v Liptovskom Mikuláši, vítajte v Tatralandii. Ďakujem. Vážení šachoví priatelia, prajem vám pekný, príjemný jarný deň a tiež by som vás chcel všetkých čo najsrdečnejšie privítať na majstrovstvá Slovenska mládeže za rok 2018 v šachu. Ako aj minulý rok, tak aj tento rok nebojuje sa tu len o tituly majstrov Slovenska, medaile, poháre a ďalšie ceny, ale takisto aj o nominácie v reprezentácii na majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy, Európsku úniu a samozrejme aj ďalšie podujatia. O to viac je dôležité, ako už spomenul aj riaditeľ tohto podujatia, pán Ivan, aby ste naozaj dodržiavali a rešpektovali
samozrejme hráči, ale aj všetci účastníci tohto podujatia pravidla Fair Play, za čo vám budeme my všetci organizátori veľmi vďační. Prajem vám, aby ste svoje očakávania, trénerské úsilia, ktoré ste vynaložili počas celého roku, aby sa vám tu podarilo splniť, aby ste dosiahli výsledky, po ktorých túžite, aby ste mohli reprezentovať a úspešne reprezentovať aj Slovenskú republiku na medzinárodných podujatiach. Ďakujem. O slávnostné otvorenie požiadam pána primátora inžiniera Jana Plcháča. Ďakujem pekne, vážený pán predseda organizačného výboru a Liptovskej šachovej školy, pán Gregor, pán Pekár, milí tréneri, rozhodcovia, rodičia, ale predovšetkým vy, milé šachistky a šachisti, mladí. Dovoľte, aby som vás privítal v Liptovskom Mikuláši, ktorý sa od januára tohto roku hrdí titulom Najmesto Slovenska za rok 2017. A je to aj vďaka tomu, že možno aj vďaka tomu, že sa už pravidelne snáď takéto podujatia, ako je to vaše začínajúce v meste, organizujú, takých podujatí je veľmi veľa. Dobre sa nám tu žije, dúfam, že sa aj vám dobre prežije tento týždeň, nielen súťažiami, ale aj mimo súťažnými aktivitami. Nech je teda vaše súťaženie sprevádzané tým motom, ktoré má Liptovská šachová škola, ktoré tu čítame, radosť, zábava i úspech. Určite máte vy, mladí šachisti, šachistky, vaši rodičia, vaši tréneri, svoje ciele, ambície, všetci chcete postúpiť na tie súťaže, o ktorých hovorí pán Gregor, ja vám držím palce, dobre sa sústreďte a dobre zabojujte. Považujeme teda majstrovstva Slovenska v mládeže pre rok 2018 za otvorené. Ďakujem. A už odovzdávam slovo hlavnému rozhodcovi pánu Pekárovi. Ja ďakujem za otvorenie majstrovstiev, za všetko, čo tu odznelo, aj za to krátke vystúpenie historického šermu, to je vlastne pozvanie na živý šach, ktorý vás tu čaká po voľnom čase. Ale prv ako začnem hovoriť svoje technické veci, tak sme pre vás pripravili taký sprievodný program, ktorý predstaví priamo ten, ktorý ho zabezpečuje, takže poprosím Vlada Jacka so svojím predstavením. Ďakujem, ja vás takisto zdravím všetkých, hlavne vás mladých. Vám by som chcel v krátkosti povedať toľko, že uvedomte si, že majstrovstvá Slovenska sú iba raz do roka a tiež som tu sedel pred niekoľkými rokmi, tak ako vy. A proste dajte do toho maximum. A čo sa týka vašich ostatných, tak pre vás sme vlastne pripravili livestream z každého kola. Čiže na www.šachovetreningy.sk alebo na fanpage Šachové tréningy môžete vlastne celý čas sledovať tento priebeh. Dúfam, že internet nám teda bude prijať a že všetko bude, teda obraz bude nejaký čistý. Takže takto sme sa vám snažili pomôcť, aby ste mohli vidieť svojich zverencov alebo deti a takisto nám to môžete poslať. Možno babke, detkovi. Ja si všetko, OK. Ďakujem pekne. Takže tu máme jedného z mladých predstaviteľov, ktorý popri šachu ešte robí niečo veľmi užitočné. Videli ste Martina Pogádla, ktorý to už štvrtý rok po sebe uvádza. Dovolte mi, aby som ešte na začiatku predstavil tým rozhodcov, tak aby som ja nemusel nič riešiť. Takže v sektore, kde sú najmladšie deti, je tým rozhodcov pán Gregor, pán Dybala a pán Fortiak. V sektore dievčat a najstarší kategórii je pán Diviak s pánom Palečkom a od zajtra je pán Brnušák. A v sektore tých najväčších troch kategórií chlapcov 12, chlapcov 14 a chlapcov 16 osvedčená trojica pán Pogádl, Hofer a Garebček. Takže proste tento tým vám bude k dispozícii na to, aby ste akékoľvek veci, ktoré súvisia s pravidlami, riešili najskôr s nimi k uspokojivému vyriešeniu. V prípade, že nebudete súhlasiť s rozhodnutím rozhodcu, máte ešte mňa a keď už nepomôžem ani ja, tak môžete podať námietku na komisiu, ktorá bude pracovať zložený riaditeľ Juraj Ivan, garant Slovenského šachového zväzu pán Zdeněk Gregor,
to je Stredné Slovensko, Západné Slovensko, pán Rudolf Diviak a za Východné Slovensko a vegetariánov je tu Imrich Jurčiš. Tak, čiže komisiu máme aj pre prípad, že by ste sa chceli sťažovať na jedlo, takže vegetarián vám s tým určite pomôže. Tak, a teraz už vlastne k tomu priebehu, vlastne bude sa hrať 11 turnajov pre 14 kategórií a všade sa hrá tempom 90 minút na prvých 40 ťahov s 30 sekundovým prídavkom a potom 30 minút na zvyšok partie s 30 sekundovým prídavkom. Výnimky. Kategória dievčat do 8 rokov, tých je iba 7, tak oni hrajú kruhový 7-kolový turnaj. To znamená, nebudú mať dvojkola a budú hrať vždycky iba ráno, čiže aj v nedeľu po obede, aj v utorok po obede, kedy ostatní majú dvojkolo, tak dievčatá majú voľno. To isté sa týka kategórií dievčat do 12 rokov, pretože ich je iba 11 a nechceli by sme, aby v poslednom kole hráčka na prvom stole mala baj, keďže ich je tak strašne málo. Takže budú hrať 7-kolový turnaj bez dvojkôl, bez pobedných partí v nedeľu a utorok. Preručenie poradia v propozíciách máte napísané body Buchholz bez výsledku najnižšieho supera, Buchholz za progres. V kategórii hranej kruhovým turnajom body Sonnenborg na výsledok vzájomnej partie. Chcem z pravidel FIDES dôrazniť v podstate to, čo je najnovšie v pravidlách, a to je nemožný ťah. Nemožný ťah vznikne štyrmi rôznymi spôsobmi, a to je, keď naozaj potiahnete pešcom o 3 alebo urobíte rošádu do šachu. Ale nemožné postavenie je aj to, keď postavíte pešiaka na poslednú radu, chcete ho premeniť, nemáte po ruke dámu, rozbehnete superové hodiny, tak okamihu stlačenia tých hodín ste urobili ťah proti pravidlám, pretože pešiak na poslednej rade stáť nemôže. Tretí typ nemožného ťahu je, keď potiahnete čokoľvek dvoma rukami, rošádu robíte premenu alebo branie. A posledný typ nemožného ťahu je, keď schválne stlačíte superové hodiny bez toho, aby ste potiahli. Tak, preto som ich vymenoval všetky, pretože ak sa ten nemožný ťah alebo táto činnosť stane prvýkrát v partii, tak dostane váš super 2 minúty a pokračuje sa. Ale ak to urobíte dvakrát počas partie, tak už pri tom druhom výskyte partiu prehrávate. Platí to pre všetky kategórie, od najmenších aj po najväčších. Tí sa to vlastne postupne naučia. K ostatným pravidlám chcem poprosiť, aby ste stláčali hodinky tou istou rukou, ako ste vykonali ťah. Aby ste s hodinkami zaobchádzali primerane, to znamená, že nebili po a ani nedržali ruku na hodinách. Čakacia doba na príchod hráča k partii 30 minút. Reklamovať remízu môžete len na základe platného zápisu v partiári, ale môže to urobiť aj rozhodca podľa mäkších podmienok. Povolené fotografovanie v hracej miestnosti je 15 minút. Teraz definícia hracieho priestoru, keďže toalety sú iba v prízemí. Tak, každý má svoju hraciu miestnosť, potom do hracieho priestoru platí chodba, schodište, chodba a WC. To znamená, že je striktne zakázané počas tejto cesty odbočiť do lobby baru, kde pobežia online partie na televízoroch a samozrejme odísť na chatku. Pretože ak niekto naozaj potrebuje na chatku, pretože si zabudol lieky alebo niečo naozaj podobné, tak pôjde tam v sprievode rozhodcu. Požiada rozhodcu, že to je taká dôležitá vec, že si ohrozuje napríklad zdravie. Tak toto áno, ale všetky ostatné pokusy ísť na chatku len preto, že som si zabudol pitie, tak toto nie. Mobilné telefóny, zabudol som si tu ten nástroj, Imri, požičaj mi to. Mobilné telefóny je zakázané podľa pravidel FIDE prinášať do hracej miestnosti. Ja vám verím, že ho nikto tu nebude mať, ale keby si ho náhodou niekto priniesol, tak tu máme taký krásny nástroj. Dokonca viacej. Takže ho budeme nosiť pod kabátom schovaný, aby ste nevedeli, že práve prebieha kontrola na prítomnosť mobilných telefónov a budete mať smôl. Teraz som to nechcel skúšať, lebo viem, že pán primátor má telefón, všetci ostatní tiež, takže aby sa to nám tu nerozozvučalo ako v jadrovej elektrárni, ale počkajte, vyskúšame si. Zvlášť teda prosím rodičov,
aby toto dodržiavali, pretože ako vidíte, už teraz je nás tu veľa. A to teraz aj nejde o to, že vydýchali sme všetok užitočný vzduch, ktorý tu je, ale aby sa naozaj nestalo, že niekto vôjde do miestnosti a stojí nad partiou celý čas. Ja nezakazujem prístup rodičov alebo trénerov do hracej miestnosti, ale prosím vás, prejdite si tam, utrite slzy a zase odíďte. Nezostávajte tam vlastne celý čas, aby to nespôsobilo, že potom tam chce ísť ďalší a ďalší rodič a nakoniec vlastne v tej miestnosti už nebude nikto môcť ani dýchať. Hráč, ktorý dohrá partiu, sa stáva divákom a tiež ho poprosím, aby odišiel. Špeciálne prosím, aby hráči kategórií vyšších vôbec nevstupovali do priestoru pre kategórie 8 a 10 ročných, lebo vy ste kamaráti a určite máte dohodnuté rôzne signály, také a onaké, aby ste nepomáhali. Poprosím všetkých hráčov, aby si všimli, kde majú svojich rozhodcov a tam im odnášali výsledky. Čiže kategórie tieto veľké, 12, 14, 16, majú rozhodcov tam v kúte, kategórie mladších budú mať rozhodcov tu a táto stena bude od zajtra zatvorená a ostatné kategórie majú rozhodcu tam v kúte druhom. V podstate vyčerpal som poznámky, ale ešte tá stratégia toho premietania dole. Najskôr zapneme všetky partie z kategórie D8-8, lebo tam je predpoklad takého rýchlejšieho končenia. Tam je na online 24 partií, D8-8, D10-10. A potom postupne, ako budú tie partie končiť, tak budeme postupne sprístupňovať partie ďalších kategórií, aby ste ska mohli nájsť miesto. No samozrejme, komu sa tam nechce vysedávať pred tým akváriom, tak si môže to všetko vlastne sledovať na internete. Na stránke Slovenského šachového zväzu je odkaz, kde si nájdete online všetky ostatné kategórie. Vlastne 68 online im pobeží súčasne. Ešte niečo potom poviem pred kolom, ale teraz tým, že vlastne sme tu museli urobiť tento priestor, aj kvôli žermiarom, aj kvôli hosťom, tak niektorí hráči ešte nemajú svoje miesto. Takže poprosím všetkých hráčov kategórie 12, 14, 16, chlapci, okrem tých, ktorí už sedia na svojich online-och, čiže budú sedieť na obyčajných šachoch, aby teraz vstali a odišli, možno aj vonku,